ohľad na vodu nádrž Malinec, takýto panoramatický výhľad. Blízko Kokava línie, idem smerom na Jaseninu. A naozaj vidieť vodu nádrž Malinec, oproti nám je Bykovo 1111 metrov nad morom. Asi som tam aj bol, ale to je na začiatku ABCD, už si nepamätám. Takže veľmi pekné výhľady, ideme po značke do Ďubákova a uvidíme možno ešte ďalšie zaujímavé body. Takže toľko z panoramatického výhľadu na vodnú nádrž Malinec.